Dobré ráno, církev. Máme čas, kdy máme chváliť Pána, našeho Pána Ježiše Krista, takže tam, kde si doma, nebo v posteli, alebo kdekoľvek si, tak je čas, aby si sa prebudil zo spánku, alebo povstavil sa z postele a prišiel s náma chváliť našeho Pána Ježiše Krista. Chváliči sú za mnou prichystaní, aby začali chváliť a velebiť našeho Pána Ježiše Krista, takže poď tam, kde si doma, poď s náma, postav sa s náma, ať môžeme spoločne zahájiť službu v mene Pána Ježiša Krista. Oče svätý, ďakujeme Ti, Bože, za milosť, Bože, ktorú si nám dal, že dnes ráno, Bože, môžeme tady stáť, Pána, chváliť Te, vyvyšovať Tvoje sväté meno, králi. Ďakujeme Ti, Bože, že si úžasný, Bože, že si nám dal, Pane, svého vlastného syna, Bože, za naše viny a za náš trest, králi. On vzal naše viny i náš trest, aby my sme už nebyli obvinení a trestem smrti zabití, tak ďakujem Ti, svätý, za to, že Ty si to učinil, svätý, v mene Pána Ježiša Krista, králi. Prosím, Páne, poženej chváličom, králi. Poženej nám, Bože, celý tento čas, králi. Páne, dávame Ti do Tvých rukou, králi. Že nám každého doma, jak sú, králi. Ať se dotýka duch Hospodinův. Ať duch Boží se dotýka každého z vás. Kdo se právě teď díváte na chvály a uctívanie našeho Pána Ježiša Krista. Ať se toto slovo a chvála a uctívanie šíří do každého srdce, ať se naplní Boží vôle v mene Ježiš. Ďakujeme Ti, Oče, za to. Amen. Poďme chváliť Pána. Yeah.
Lepaš máte sabore, ma trápi tu pecata svetosť, poi ma salire chave, eu tu chine el petido io, ancora io ste aves, prava peni punta poi, già spaš leste sabore, sabore shine da vas, amare deves che, sabore shine da vas, oi ame sabes che, sabore shine da vas, eu fames mas in jazz, sabore shine da vas, oi Jesus maragna. Ero konano, Ježiše vites, Satan je poražený, Ježiš zlomu smrný moc, Ježiš je Pán. O aleluja, Ježiš je král, kráľuje na veky. Ero konano, Ježiš je vites, Satan je poražený, Ježiš zlomu smrný moc, Ježiš je Pán. O aleluja, Ježiš je král, kráľuje na veky. Ježiš je Pán, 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 Ježiš je Pán v tomto národe. Hej, aleluja, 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 sláva Ježiši, aleluja. Aleluja, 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 sláva Ježiši. Ero konano, Ježiš je vítěz, Satan je poražený, Ježiš jsou moc tvrdý moc, Ježiš je Pán. O aleluja, Ježiš je král, králuje na věky. Ero konano, Ježiš je vítěz, Satan je poražený, Ježiš jsou moc tvrdý moc, Ježiš je Pán. O aleluja, Ježiš je král, králuje na věky. Ježiš je Pán, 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 Ježiš je Pán v tomto národe. Hej, aleluja, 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 sláva Ježiši, aleluja. Aleluja, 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 sláva Ježiši. Muž z Galileje, nestu medzi námi je. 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 Nechať se tě dotknem, nechať se tě dotknem, nechať se tě dotknem, budeš veľmi požehnaný. Hej, nechať se tě dotknem, nechať se tě dotknem, nechať se tě dotknem, budeš veľmi požehnaný. La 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 la. La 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 la. Muž z Galileje, nestu medzi námi je. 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 Nechať se tě dotknem, nechať se tě dotknem, nechať se tě dotknem, budeš veľmi požehnaný. Hej, nechať se tě dotknem, nechať se tě dotknem, nechať se tě dotknem, budeš veľmi požehnaný. La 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 la. La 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 la. Sha la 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 la. La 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 la. A v žádném jiném jménu není spasení, v žádném jiném jménu není spasení, v žádném jiném jménu není spasení.
jenom Ježíš, jediný náš král. A v žádném jiném jménu není spasení, v žádném jiném jménu není spasení, a v žádném jiném jménu není spasení, jenom Ježíš, jediný náš král. A prebývaj vo mne, čakám a modlím sa. A po tebe túžim, Pane. Prikryj ma láskou, som tu na kolenách. A poznať ťa, Ježiš, viac a viac.
השרפתות, בררפתות, גם אבבות הרטותה, גם אבבות הרטותה, לבריאק, אנדרמנדה, והשרפתות, בררפתות, גם אבבות הרטותה, גם אבבות הרטותה, גם אבבות, אל תצלו ילו, תשרפתו, ישוס, גם אבבות, ותרתס בינג'רל, תשרפתו, ישוס, רביה, אנדרמנדה, תשרפתו, בררפתות, גם אבבות הרטותה, גם אבבות הרטותה, לבעיה, אנדרמנדה, תשרפתות, בררפתות, גם אבבות הרטותה, גם אבבות הרטותה, גם אבבות, עד הצלו השרפתות, בררפתות, גם אבבות הרטותה, גם אבבות הרטותה, לבעיה, אנדרמנדה, והשרפתות, בררפתות, גם אבבות הרטותה, גם אבבות הרטותה, גם אבבות, תצלו
te sprigiare, te lasciare. Nemám stále dosť. Nemám stále dosť tvojej veľkej lásky. Nemám stále dosť. Nemôžem odísť. Nemôžem odísť. Chcem vidieť tvoju tvár. Nemôžem odísť. Nemám stále dosť tvojej veľkej lásky. Nemám stále dosť. Nemôžem odísť. Nemôžem odísť. Nemôžem odísť. Chcem vidieť tvoju tvár. Nemôžem odísť. Chcem byť
zemi, chcem byť len tam, kde si ty. Chcem byť len tam, kde si ty. Chcem byť pri tvojom srdci. Tam, kde je tvoja láska. Tam, kde je tvoja láska. Ježiš, ľúbim ťa. Ježiš, ľúbim ťa. Vyznajme svätý. Svätý, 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 svätý. Ježiš, ľúbim ťa. Ježiš, ľúbim ťa. Svätý, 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 svätý. Ježiš, ľúbim ťa. Ježiš, ľúbim ťa. Vyznajme svätý. Svätý, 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 svätý. Ježiš, ľúbim ťa. Ježiš, ľúbim ťa. Chcem byť len tam, kde si ty. Chcem byť len tam, kde si ty. Chcem byť pri tvojom srdci. Tam, kde je tvoja láska. Tam, kde je tvoja láska. Chcem byť len tam, kde si ty. Svätý. Chcem byť pri tvojom srdci. Tam, kde je tvoja láska. Tam, kde je tvoja láska. Chcem byť len tam, kde si ty. Chcem byť len tam, kde si ty. Chcem byť pri tvojom srdci. Tam, kde je tvoja láska. Tam, kde je tvoja láska. Ale Ocko nebeský, otvárame svoje srdce na tomto mieste.
srdci. Tam, kde je tvoja láska. Tam, kde je tvoja láska. Ešte raz vyznajme, chcem byť. Chcem byť len tam, kde si ty. Chcem byť pri tvojom srdci. Tam, kde je tvoja láska. Tam, kde je tvoja láska. Amen, amen. Děkuji chvaličím, že nás vedli do chvála uctívání. Je to úplně jiné, než vás poslouchat přes YouTube. Je to úplně jiné, úžasné. Bůh je dobrý, amen. Haleluja, sláva, sláva, sláva našemu Pánovi. Amen. Víš, chtít být tam, kde je jeho láska. To je možná největší možná žádost mého srdca, která je být tam, kde je jeho láska. Být tam, kde je jeho svaté místo. Být jeho nohách. Že u jeho nohách tam je láska. Víš, byly dvě sestry a jedna sester se starala, jak by mohla postit Pana Ježíše. Ale ta druhá si zvolila správně. Ona přišla u jeho nohou a poslouchala slovo věčného života. A víš, co řekla? Co řekl Pán Ježíš? Ona si vybrala správně. Ona je u mě. Vyber si dneska správně. Nevyber si špatné věci. Nevyber si špatnou naturu, alebo i špatný den. Víš, protože ten den bude takový, jaký si ho vybereš ty. A jestli den začneš chválou a modlitbou, potom víš co? Bůh bude jednat v tvojom a mojom životě. Marta si zvolila správně. Ona byla u Ježíšovu nohou. Co ty a já? Víš, v této chvále jsem přijmul tady toto, chcem být tam, kde je tvoja láska. Sláva Ježíš. Chcem být tam, kde je tvoja láska. Tam, kde si ty svatý. U tvých nohou, Pane. Prebývať u teba, svatý. Môj Pán, môj kráľ. Môj Boh. Svätý. Svätý. Haleluja. Je tu žádosť o modlitbu. Pastor Janko mne požiadalo o žádosť v modlitbě. Jedna holčička, která vlastně má nějakou nemoc, alebo měla, tak už budeme sa modliť a možná aj ty, keď doma máš niečo, alebo prežívaš niečo tam, kde si, polož si ruku na to místo a ja sa budem modliť a ty musíš taky so mnou veriť. Vieš, Pán Ježiš nepovedal, že potrebujeme mať veľkú vieru. Nie, ja nepotrebujem mať veľkú vieru. Pán Ježiš chce vidieť tú skutočnú vieru Božiu, tú maličku, ktorá stačí dostačujúci na to, aby premestnila i hory. Takže keď máš vieru, tú maličkú vieru, ktorú Pán Ježiš povedal, tak môžeme sa spoločne modliť. Haleluja, sväté Áno Bože. Ďakujeme Ti, Bože, za milosrdenstvo sväté a za výsadu, Bože, ktorú si nám dal. Že se můžeme modlit, Bože, za nemocné a oni se budou mít dobře, svatý, v mene Ježíš kráľ. Modlím se, Bože, za tu malou holčičku, Bože, za Timejku, svatý, aby si, Pane, Ty svojou rukou, Pane, která není přikrátka králi, aby si, Pane, položil na jej celé tělo králi, aby jej těličko, Pane, bylo právě teď uzdravené ve shodě s Tvojím slovem v mene Ježíš. Modlím se, Bože, za každého bratra, sestru, Pane, tam, kde jsou, Pane, a prožívají, Pane, různé nemoci, alebo cokoliv, co je, není z Tebe, králi, v mene Ježíš králi, tak se, Pane, modlím, Bože, aby, Pane, teď právě na tomto místě, králi, kde jsou, Pane, přijmuli uzdravení, svatý, v mene Pána Ježíše Krista. Přijmi teď uzdravení. Nedávej na pocity, přijmi uzdravení v mene Ježíš. Protože Bůh je stejný včera, dnes i na věky, ale jeho rány a jízvama jsme byli uzdraveni. A právě teď nám náleží uzdravení. Přijímám za Tebe uzdravení v mene Ježíš.
A vyznávam, že tvé telo sa musí srovnať podľa Boží vôle v mene Ježiša Krista. Ďakujeme ti, Bože, za uzdravenie, Bože, ktoré si nám dal. A všechno, co by chcel Satan držať, nebo ničiť, nebo škodiť, ja to lámu a ničím v mene Ježiša Krista. Ďáble, ničím a tvé plány i záměry, i všechno, co by si chtěl proti mým bratům a sestrám. Odhalený si v mene Ježiš, protože my právě teď ničíme a mážeme tvé plány v mene Ježiš. Ďakujeme ti, Oče, za to. Amen. Amen. Ďakujeme chváličům. Amen. Opravdu si to vážím a cením, protože jsem vás poslouchal jenom přes YouTube doma, ale dneska je to úplně něco jiné. Haleluja, máme dobrý čas. Tak, možno, že jste trošku prekvapení, že jsem tady já, vlastně v církvi pastora Milana a pastora Kalnašího, ale už od příštího týdne bychom měli být v Spišskej. Vláda od pondelka, slovenská vláda od pondelka něco už uvolnila. Nie je to pre všetkých, je to len pre čas, takže jestli tam je 600 štvorákov, tak cca 40 ľudí. Takže potom ešte cez týždeň dáme vědět, s pastorem Janem dáme vědět diakonom a tak na těch dedinách, jak to je. Takže bychom ještě oznámili presnejšie, ako to bude. Ale určitě už na budúci týždeň bude tam služba, takže dáme vědět, čo a jak, aby jsme tam nějak nezabrali miesta viacej, ako je dovoleno. A veríme, modlíme se za to, aby sa uvolnili normálne shromaždenie, ako máme vo zvyku. Je potreba sa aj modliť za to, takže keď sa budeš modliť, tak modliť sa aj za to, aby Boh dal, aby sme mohli mať služby normálne, ako máme. Takže tento týždeň budeme mať takový program. Ešte tento týždeň sa chcem stretnúť s diakonama, takže potom aj určíme presnejšie kedy. Takže nebuď prekvapený z toho, že som tu ja, buď rád za mne. Amen. Ja som rád za tebe, ty buď rád za mne a spoločne zrobíme veľa vecí. Takže neprišiel som niečo lámať, ničiť nebo zhasnúť. Ne, ja som prišiel v tej službe ako sám, jak Pán Ježiš chcel. Protože pozri sa, možno, že ty si ruka, ja som noha. A vieš, tí dva musia spolupracovať, pretože keby len chcela ruka byť rukou a nechcela byť nič spoločného s nohou, tak to nemôže fungovať, pretože tá ruka, keď potrebuje niečo, tak tá noha je tam odveze. Takže verím, že znáš to i z Biblie. Takže buď rád za mňa, ja som rád za teba, tak ako som povedal. Budem tu nejaký čas, nevieme koľko, ale budeme tu, takže saňame si tu bývanie, takže keby ste niekto vedeli, kolo Spišskej alebo tak nejaké bývanie, tak prosím, dajte nám nejakým spôsobom vedieť a budeme vďační. Dobre, poďme do Božieho slova. Poďme si spoločne nalistovať knihu Izajáše. A protože ja som bol v Čechách u pastora Oskara a vlastne tam som přijmul Ježiša Krista, ale viem rozprávať aj slovensky, lebo pochádzam odtiaľ z Popradu, ešte z dediny Liptovskej Tepličky. A vy, ktorí ma neznáte, volám sa Rudo a slúžim u pastora Oskara už 17 rokov, takže 12 rokov pastorujeme spoločne s manželkou a snažíme sa nejakým spôsobom ľudí priniesť ke Kristu a veríme, že tak aj bude naďalej. Takže nemáme z toho nejaké že radosť, že musíme byť tam alebo tam. My chceme slúžiť našemu Pánu Ježiši Kristu. Takže sme podvolní tomu, čo Boh pre nás prichystal. A jestli máme byť tu ve Spišskej, budeme ve Spišskej. Jestli máme byť niekde inde, budeme niekde inde. Takže nám to nejak nebráni. Amen. Takže poďme do Božieho slova. Ako už som povedal, poďme do Izajáša 5. kapitoly. A budeme čítať od 20. verša. Haleluja, svätý Áno Bože, ďakujeme ti, Oče, za tento čas, za milosť, Bože, ktorú nám dávaš, že môžeme byť v tvojom slove v mene Ježiša. Amen. Takže ja mám takto v mojom preklade, pretože mám českú Bibliu, takže budu čísť česky a budem sa snažiť rozprávať aj slovensky. Ja mám takto v mojom preklade Izajáš 5, 20.
alebo keď ešte budeme čítať, tak chcem sa spýtať. Je hriech zlo? Amen, že? Ja verím tomu, že hriech je niečo, čo sa dá nazvať zlým. Takže poďme čítať takto. Ja mám tak. Beda tým, kto říkají zlu dobro a dobru zlo. Kto vydávají tmu za svetlo a svetlo za tmu. Kto vydávají hořké za sladké a sladké za hořké. Běda těm, kdo jsou moudří ve vlastních očích a rozumní sami před sebou. Běda bohatýrům, zdatným v pití vína, mužům udatným v míchaní opojných nápojů. Těm, kdo za úplatek ospravedlňují svévolníka a spravedlivým upírají spravedlnosť. Amen, halleluja. Možno mnozí z nás túto pasáž z písma známe, alebo možno aj sme to niekoľkrát četli, ale možno, že nejakou cestičkou sme tomu nejakou svojou cestičkou sme obešli toto slovo, ale nechceli sme sa zamerať trošku na tomto slove. A nedávno som tak čítal svoju Bibliu a víš, ja rád čítam svoju Bibliu a narazil som na tom slove a Boh mi tu niečo ukázal a poviem na rovinu, ako to je. Hriech je niečo, čo sa dá nazvať zlé. Je to niečo, čo je vlastne nielen zlé, ale škaredé a možno i nepríjemne pre kresťanov, aby kresťan bol v hriechu. Takže keď sa pozriem na to slovo bieda, a v češtine, neviem, ako je slovenský bieda, beda tež, takže v češtine, keď sa pozriem, alebo aj v slovenčine je to tak samo, beda to znamená, že niečo tu je akoby varovanie a hrozba. Keď sa pozriem na to slovo, tak tu je napsáno beda tým, kto říkajú dobru zlu dobre a zlu dobre. Trošku a znám také príslovie, alebo poviem také niečo, že keď niekto povie na bielu černu a černu na bielu, tak ja si myslím, že už taký človek asi nemá všech 5 pohromade, alebo nejakým spôsobom chce zakryť bielú farbu s černou, alebo černú farbu s bielou, to asi nepojde. A keď Biblia nás učí, že beda tomu, tak ja by som ťa chcel dneska varovať a upozorniť, že to je beda znamená, že varovanie od toho, ktorý bude súdiť živých i mŕtvych. To znamená, že Izajáš, keď prorokoval toto slovo pro Izraelcov, tak to nestačilo len pre Izraelcov, ale prišlo to slovo aj pre nás, pre pohánov, pretože beda nebude len Izraelcom, ale beda bude aj nám, ktorí budeme hovoriť takýmto spôsobom, že o hriechu nevadí. A ja znám i služby, dá sa povedať i služby, nechcem menovať, ktoré vlastne slúžia v hriechu a vymluvajú si to. Vymluvajú si to takým spôsobom, že to nevadí, že Boh takto urobil, že to nemusia byť, poviem tak niečo trošku z toho, že nemusia byť ani v manželstve, oni sú v smilstve so svojou partnerkou a oni dokonca kážu a slúžia a hovoria takto, že to nevadí, že oni sú pred Bohem svoji, ale nepotrebujú papier k manželstvu. Ozaj, majú pravdu. Ja papier nepotrebujem manželstvu. Ja potrebujem manželstvu manželku a Boha. Nepapier. Majú pravdu, že nie je potreba papier. A keď som sa s nima bavil o tým a povedal som, prečo potom v Biblii je napísané, že keď niekto prepustí svoju manželku, musí jej dať rozlukový list. Takže ako je potreba potom, prečo je potreba ten rozlukový list? A vieš, a sú služebníci, nechcem teraz mluviť o služebníkach alebo o službách, že takto kážu alebo slúžia, ale ja hovorím toto, beda tým, kto takto a snaží sa o hriechu hovoriť nevadí. Ja ti poviem takto, možno narazíš na tieto veci, lebo keď budeme mať služby, tak budeme mať i osobný vzťah a verím, že budeš mať osobný vzťah a možno narazíš na mňa a možno si povieš aj. No ja ti poviem takto, ja som zásadne proti hriechu. A možno nie som perfektný, možno nie som takový, ako by si ty predstavil, ale som zásadne proti hriechu. Milujem pravdu, čistotu a svatosť.
Toto milujem a toto budem presazovať všade, kde pôjdem. Čistotu, svatosť a pravdu. Pretože vieš čo, toto je v mojom živote. Toto je v mojom živote, toto chcem. A nechcem, aby Boh mi povedal, beda ti. Beda ti, pretože keď sa pozriem do Matúša, 5. kapitoly, tak tam už je nejak ináč. Keď Pán Ježiš vyučoval na tej hore, keď si spomínaš, tak on povedal také úžasné slovo. Blahoslavení sú tí, ktorí majú čisté srdce, lebo oni uzří Boha. Vieš, úžasné slovo. Už tam nehovorí, a sú tam viacerokrát napísané blahoslavením, tam sa už nehovorí bieda, ale blahoslavení, ktorí sú chudí ve svojich životech, lebo kde ich bohatství je v nebi. Pozri sa, ako tam začína Pán Ježiš vyučovať. Aký je to rozdiel bedami a blahoslavení. Pretože blahoslavení, a v češtine ja to chápem takto, že dobre je tém, ktoré žijú takto a takto. A vieš, toto by sme mali počuť o služebníkach, o pastoroch, o kresťanoch, o ovečkách, že blahoslavení ste a nebeda. Takže to nie je tým, že by som sa chcel nad tým ukázať, aby si mal také varovné slovo, ale to je tým, ako nás Pán Ježiš učil. Lebo keď sa pozrieme do Matúša 5. kapitole, tak on vyučoval Izraelcov, dá sa povedať, že tam boli Židi, ale to slovo platí dneska aj pre mňa. Takže a som 5-8 znám, jak je napísané, blahoslavení sú tí, ktorí majú čisté srdce. A teraz pozri sa na to slovo. Blahoslavení, alebo dobre je tým, ktorí majú čisté srdce. A môže človek, ktorý má čisté srdce, nejakým spôsobom povedať takto, na dobre zle a na zle dobre? Taký, ktorý má čisté srdce a čistý postoj, nie je šanca. Ale človek, ktorý má niečo v srdci skryto, alebo vie o svojom živote, že je niečo, čo nie je dobré, tak povie, nevadí, tak co? Tak kývne ramenama, nevadí. Mali by sme veci nazývať pravými menmi. Pán Ježiš nás nikdy neučil, aby sme povedali na kazateľnú stôl, alebo stolička. Kazateľná je kazateľná. Biblia je Biblia. Telefón je telefón. Kristus je Kristus. A to musíme vedieť. Nemôžeme si hovoriť, to nevadí. To ako keby sme povedali, že to nevadí, keď niekto bude kázať o čokoľvek, aj keby kázal o špatných veciach a dobre nevadí, tak to káže, ako káže, dobre nevadí. Nie, ja mám za to, že človek, ktorý káže, by mal konfrontovať cirkev o tom, keď niečo je v cirkvi, alebo je niekto v cirkvi, o ktorom vie, alebo aj nevie, a káže sa o hriechu, by sa malo konfrontovať a činiť pokánie. A pokiaľ toto nie je v cirkvi, pokiaľ sa nekáže v cirkvi o hriechu, o spravedlnosti a o súde, tak vieš, čo mám za to? Že asi niečo nie je v poriadku. Pretože keď sa pozrieš do evangelia, čo Ježiš kázal viacej o peklu, než o nebe. A to Ježiš. Viacej o peklu kázal. Varoval ľudí. Varoval, aby nešli do toho miesta, tam, kde červ neumírá a oheň neuhasína a tam, kde je bolesť, kde je skřípanie zubu a lámu se kosti. Varoval ľudí. To nie, že Pán Ježiš ich vyučoval o pekle, aby šli do pekla, aby primuli slova o tom, ale on ich varoval. Inými slovami, ako keby im povedal, beda vám. A keď si spomínam na učenie Pána Ježiša Krista, tak Pán Ježiš, keď sa stretol niekoľkokrát s farizejama, tak neustále je oslovoval takto. Beda vám. Beda vám, farizeji a zákonníci. Beda vám, sa snažíte čistiť nádoby zvonku, ale zvnútra ste sama hniloba. Neustále varoval. Neustále im hovoril takto. Beda vám, farizeji a zákonníci. A prečo takto kázal Pán Ježiš? Pretože videl dokonca toto, ako žijú. Znal ich, že proste chcú sa vydávať, aby ľudia sa im kláňali, aby ľudia ich uctievali. Poviem dneska, Pán ti ženaj pastor, halelúja, poženaný pastor. Ale Pán Ježiš povedal, beda ti. Nechávali si predné miesta, nechávali si hovoriť majster, nechávali si hovoriť pekné, úžasnýma slovama, nakladali na ľudí ťažké bremene, ale sami sa ani dotknúť nechceli. Spomínam si na to, ako Pán Ježiš povedal svojim učeníkom, že na stolici Mojžišovi zasedli zákonníci a farizeji. A počujete, čo povedal? Áno, poslúchajte,
Pretože to, čo kážu, je slovo Božie. Je toto, čo povedal Mojžiš. To ich poslúchajte, ale podľa ich činu sa nedržte. Vidíte? Takže mám za to, alebo si myslím, že služebník, ktorý slúži a slúži o hriechu, on musí mať jasno vo svojom živote. On musí mať jasno vo svojom živote. On musí mať svetlo vo svojom živote. Tak, jak je napísané, že je oko svetlo v našom oku, je celé telo čisté. Posluchaj, máme svetlo v oku, je i v našom živote svetlo. Potom, když je svetlo, tak nemôže, hovorí sa tmu, zlo, tma, svetlo a svetlo tmo. Nedá sa to takto povedať. Vieš prečo? Jednoducho, úplne jednoducho. Strom sa pozná podľa jeho ovocia. Kazateľ sa nerovná od toho, ako perfektne vie kazať, ale ako perfektne žije. Toto je úplne jednoducho. Strom sa pozná podľa jeho ovocia. Ako to? Viete ten príbeh, ako povedal pán Ježiš? Dobrý strom nemôže niesť špatné ovocie. Ani špatný strom nemôže niesť dobré ovocie. Čo tu hovorí? A pak ešte hovorí také slovo. Kto zasadí špatný strom, i jeho ovoce bude špatne. Kto zasadí dobrý strom, i jeho ovoce bude dobre. A teraz, kto z nás by si zasadil špatný strom? No asi nikto. Ale přesto pán Ježiš o tým mluvil, že existuje i špatný strom. Vieš, keď sa pozriem na také slova, čo pán Ježiš povedal, beda, tak mne nič neprichádza, nič mi nedáva, len možno bázeň, a vieš, a tá bázeň je silná, pretože keď hovorí Boh beda ti, to znamená varovné slovo, silné varovné slovo. Z toho slova by som si nemal robiť ja žiadnu legráciu, alebo posmiešku, alebo niečo, čo by som si povedal, však to nevadí, to je jenom v Biblii napsáno beda. Ten čas príde. Ten čas príde, keď Pán Ježiš bude rozprávať o beda tým, ktoré treba nechceli príjmuť Ježiša Krista. Pretože najväčší hriech je, kto odmietne Syna Božieho. Amen. Halleluja. A vieš, toto je dôležité, aby služebník Boží, a poviem služebník Boží, nemyslím tým len tí, ktorí kážou, ale tí, ktorí vlastne slúžia Hospodinu, ať je to chválič, ať je to diakon, ať je to tí, ktorí opravdu vedou službu, alebo i tí, ktorí možno si vzadu niekde a modlíš sa si služebníkom, modlíš sa za služebníky, amen. Je to úžasná práca. My, ktorí vlastne slúžime a máme byť svetlom pre druhých, mali by sme byť i prúzrační. Čo to znamená? Vieš, keď sa pozrieš na to sklo a to sklo je čisté, tak vidíš i za tým sklom. Vidíš za tým sklom? Ja vidím aj vonku, keď je vonku svetlo, a ja som tu, aj keď je tam sklo, tak vidím, čo tam je. Vieš, prečo vidím? Lebo to sklo je prúzračné. Není zašpinené černou farbou. Nie je zašpinené červenou farbou. Vidím krásne. Prečo vidím krásne? Pretože to sklo je prúzračné. A tak by sme mali byť služebníci, mali by byť prúzrační, to znamená prohlední. Aby sme byli prúhlední. Proč? Tak sa pozná, keď jeden voči druhému opravdovie skutečne je čestný a neschová pred niekým niečo, tak potom, vieš čo, ten služebník môže vidieť, že proste si so mnou v čestnosti. Nie si so mnou v skrývanosti a ja niečo schovám a ty nemusíš vedieť, ale budem sa predstavovať ako tvoj služebník, alebo diákon, alebo pastor, alebo kdokoľvek. Ja si myslím, že toto by sme mali mať vo svojom srdci, služebníci, kazateľe by sme mali mať vo svojom srdci prúzračnosť, prúhledný. Vieš čo, keď som sa bavil s niektorýma bratrama a sestrama, ktorí boli takoví trošku duchovní, tak som im povedal toto, poď lustruj. Keď si duchovní, poď, ilustruj. Nemám čo pre teba schovávať. Poď sa pozrieť do mojho života, keď si duchovní. A potom poznáš. Pretože vieš čo, mať na puse a mať v živote, v srdce je rozdiel. Amen. Halleluja. Poď se mnou, nalistuj se mnou 1. list Korinským 4. kapitolu. Sláva Pánu. Toto je silné slovo. Poď so mnou. 1. list Korinským, 4. kapitola, budem čítať od 1. verša a poslúchať, čo tu je napsáno.
Proto ať nás všichni pokladají za služebníky Kristovi a správce Božích tajemství. Haleluja, sláva Pánu. Neviem, ako vy máte slovenský, ale určite tak trošku je tá naša reč podobná. Proto ať nás všichni pokladají za služebníky Kristovi a správce Božích tajemství. Co nás mají pokladať? Za co nás mají pokladať? Za služebníky Kristovými. Čo to znamená Kristovi? Víš, Kristovi to znamená pomazaní. Protože Kristus je pomazaný. A teď, aby nás všichni pokladali za Kristovými služebníky, za pomazaní. Proč pomazaní? Protože pomazaní asi ťažko, keď skutočne opravdu vo svojom živote má v srdci, nehovorím na ňo, v srdci a opravdu žije ten čistý a svatý život, tak a nehovorí zlo dobre a dobrému zlé, tak vieš čo? V jeho živote vychádza jasné svetlo. A ľudia to uvidia. Ľudia uvidia v našich životech, čo máme. Aký postoj, aký zámer, akú myšlenku máme, je v srdci. A vieš, a keď nás druhí pokladajú za služebníky Kristovými, tak vieš, čo ja vidím? Niečo, čo vlastne je nad. Je niečo, čo je nad všetkým náboženstvím. Niečo nad službou. Nielen službou, nad službou. Pretože služba je dobrá. Amen, sláva Pánu. Ale pokiaľ som jenom služebník v službe a nie som služebníkom i doma, i jak spím, alebo kdekoľvek idem, tak vieš čo? Je to márnosť. Je to márnosť. Vieš čo vidím? Že niečo, čo je pomazanie, čo je v skutočnom živote, v našom živote, čo je nad. Proste pomazanie niečo nad. Niečo, čo dáva viac. Niečo, čo dáva vlastne život. A tým si služebníkom. Ideš do Kauflandu, ideš na nákup, ideš kdekoľvek a ty vieš, kto si. Ty vieš, kto si, nemusím chodiť, počkaj, ja, kto som a mne to tu všetko patrí. Nie, ja viem, kto som. Verím v Boha a to znamená, že i v obchode budem prekazovať lásku. Abo kdekoľvek. To pomazanie nás tomu uschopňuje. Druhý verš. Od správcu sa nežiada nic iného, než aby každý než aby byl každý sledan věrným. A správce? Neviem presne, jestli není človek, správca, jestli není to ten človek, ktorému sa niečo zverí. Asi tak, že? Že sa zverí mu niečo a on je toho správca. A nám bolo také niečo zverené. Dokonca v skutkách je napísané, že Boh si nás povolal za strážce Božieho stáda, ktorého si on vykúpil svojou vlastnou krvi. Takže poviem pastierom, diakonom, služebníkom, boli ste povolaní za strážci, aby ste hľadali to stádo, ktoré Bůh vykúpil svoj vlastný krvou skrze svojho syna Ježíše Krista. A tu čtu takto. Od správcu sa nežiada nic iného, než aby byl každý sledan vierným. Slovo vierny. Neviem, ako to mám nazvať, verný človek. Čo to znamená verný? Je človek taký verný, keď treba má manželku, žije v manželstve a pozerá sa len za niekým iným. Je verný? Treba je v práci a majster mu povedal, čo má urobiť a on si urobí poľa svojho, pretože vidí to takto, že je to lepšie, ako keď mu povedal majster. Je verný? Asi tiež nie. A možno povieš, ale ja tomu rozumiem lepšie než majster. No ale počkej, proč nie si ty majster a on je majster? Nerozumiem tomu. Je verný? Nemôže byť verný. On je majstrom a keď je v práci majstrom, aj keď ja som tú prácu možno urobil, už možno 50 rokov robím tú prácu a majster sa len teraz vyučil a je ustanovený majstrom, aj stejne mám počúvať majstra a nie tak, jak ja robím. Možno povedať, ale to je hlúposť. Ale tomu sa hovorí verný. Tomu sa hovorí poslušný. Tomu sa hovorí oddaný. Takže
od správca sa nič nečaká, len aby bol verný. A slovo verný je veľmi dôležité v službe. Veľmi, veľmi, veľmi dôležité v službe. A jestli manžel, ktorý je len očama neverný, tak nemôže hovoriť vo svojom živote, že je verný. Už len očama, keď sa pozerá, a Pán Ježiš povedal tady tohto, jenom když sa podívaš chtivie a zachtieš ve svém srdci, jísni si cizoložnou. Takže co tu je napsáno? Že proste i jenom okem sa dá smolniť. Takže nemôže byť vierný manžel. A teď si predstav tady toto. Tak, ako som sa zmenil. Povie majster, urob takto, ty povieš, ale ja to tak znám lepšie robiť. No, a neurobiš, nemôžeš povedať o sebe, že si verný. Nemôžeš. Napríklad i v ďalších oblastiach, mnoho ďalších oblastiach. Milujem ťa, Pane! Milujem. Počúvaj, nehovor dobrému zlo a zlo dobrému. Ty hovoríš, milujem ťa, Pane, to je dobré. Vyvyšujem ťa, Pane, to je dobré. Ale keď príde čas byť verný, napríklad v dávaní, a nie si, tak hovoríš toto. Milujem ťa, Pane, je to zle? Není to skutečné. Pretože veľa ľudí tak chvália, alebo vyvyšujú a hovoria, Bože, idem za tebou, modlím sa. Ale keď si pamätám, tak v Izajaši sme čítali, beda tomu, kto hovorí, poviem dneska, milujem ťa, a je veľký služebník, ale zároveň je neverný Bohu. Pán Bůh väčšinu napadal Izraelcov takto, že ste mi smlnili. Smlníte mi s inýma bohama. Vy činíte to, co je pro mne ohávno. Skláníte sa niekomu, co vôbec není ani vôbec není řečeno, že by to mělo byť Boh. Kláníte sa drevu, obrazu alebo čemukoliv, sa klánite. Ale ja som vás neposlal, aby ste sa kláňali nejakým iným bohom, aby ste spalovali svoje decka, alebo aby ste obetovali ich. Nikdy Boh ich neposlal. A hovorí, že takto im smlnili. Dneska od správca, to je znamená ty a ja, každý z nás sme správcom, pretože tvojho života správcom si ty, nie ja. Na tvojom živote nie som správcom. V tvojom živote, v tvojej rodine si správcom ty. Tak, ak si to doma budeš robiť, tak budeš mať. To nie, ja doma ti nebudem spravovať život, manželku, deti a tak ďalej. To nie. Vieš čo? Ty si doma kňaz, nie ja. Ty si doma pastor, nie ja. U teba. Doma u mne, ja som pastor. Môj pastor nie je do mňa, u mňa môj pastor. Vieš čo? Áno, je môj pastor, chápem ma, ale môj život nespravuje moje manželstvo, moje deti. To musím ja. On mi nepovie, ako mám ja gazdovať, ako mám rozhodovať, akým smerom pôjde rodina moja. To robím ja. Takže každý z nás musí vedieť, počul som na službe, že ako pastor vyučoval, jak mám činiť svoje decka, služebníky, jak mám svojim deckám slúžiť, jak mám svoje decka učiť, jak mám svoje decka to činiť. A ja som si to vzal a keď som prišiel doma, začal som to spravovať ja. Nie môj pastor. Môj pastor nemá právo, aby povedal deckám, poďme čítať Bibliu. To ja musím robiť. Takže si doma správcom ty. A len počkaj, ešte trošku vrátime sa naspäť do Izajaša. Beda tomu, kto hovorí dobrému zlo a zlo dobre. Milujem ťa! Od správcu sa čaká, čo je, že je verný. Kto vychová tvoje decka? Jestli si kresťanom už 10 rokov a ešte ani nevieš sa s deckama modliť, mámo míri. Taký si správca. No keď sme služebníci, diakoni, alebo už hovorím aj keď chodíš do zboru, keď by sa nekázal nikdy, ale svoje deti máš vesti, nie ja. Keď budú v cirkvi, tak ja im poviem, čo majú robiť. Ale to len budú počúvať asi 40 minút. Ale teba mali by počúvať od rána do večera. Ty by si mal dať smer deckám, správce si, alebo nie? Každý z nás doma, a možná sestra, ktorá nemá manžela, tak taký zodpovída za svoje deti i za svoj život. Ale pokiaľ si brat a chodíš do zboru a slúžiš, tak poviem ti takto. Nehovorím, milujem ťa, ale spravovať, moje decka čo? Čo moje decka? Ako moja žena?
Ja nie som diktátor, pretože Pán Ježiš není diktátor, tak jak sa učím od Krista, tak budu činiť aj so svojou rodinou. To, čo vidím u svojho Boha, budem činiť i u svojho doma. Proč? Pretože dom sa odvíjí z toho, čo je v službe. To nie je tak, co je služba, potom je dom. Nie. Ja to mám inač. Ja som čítam inač v Biblii. To, čo sa odvíjí v dome, tak sa potom odvíjí v službe. To nie je naopak. Jak budú na službe poženaní, tak i doma budú poženaní. Tak jak som doma poženaný, pomazaný a som služebníkem Kristovým, tak som aj v cirkvi. Pokiaľ nejsem doma, tak nejsem ani v cirkvi. Potom sa, vieš čo, ja nám tu pretvarujem. A keď sa pretvarujeme a hovoríme halleluja, Pán ti ženej, veľké mocné poželstva máme, tak sláva Bohu, ale ve skutočnosti naše deti, manželka to vie. Nie je to pravda. Idú domu tak, jak prišli, šťastní, radostní, že možná Boh asi prehovorí k jejímu ockovi, prišli domov ešte sklamaní. Náš ocko ešte začal tam klamať. Takže beda tomu, kto takto žije. A to nie som ja, že ťa varujem. To keby som bol ja, vieš čo, ja by som najlepšie možno si povedal takto, to je tvoj život. Ja sa do tvojho života nebudem starať. Ale Božie slovo je jednoznačné. A keď čítam 2. verš Korinským, tak tu mám takto napsané. Od správcu, to znamená, ty spravuješ doma svoju rodinu, ja tvoje finance nespravujem, ja tvoje manželstvo nespravujem. Keď budeš mať problém a budeš potrebovať pomoc, áno, som ochotný, tak jak pastor Jano alebo ja, môžeme prísť a pomôcť. Amen. V tej praxi a skúsenosti, kde sme, môžeme ti pomôcť náviesť tvoje manželstvo. Amen. Ale ako budeš žiť so svojou ženou? A aby si ju miloval, aby ste boli spolu verní, to musíš ty, Braško. Od správce, to znamená ty a ja, sa nežiada nic iného, než aby byl každý sledan verným. Mámo, vierny, slovíčko vierny, že? Takže vrátim sa naspäť. Beda komu? No tomu, kto není verný. Beda, Pán Ježiš hovorí. Ale v Matouši mluví tady toto. Blahoslavení sú tí, ktorí majú čisté srdce, lebo oni uzří Boha. Co tu mluví Pán Ježiš? Blahoslavení sú tí. Dobre bude tým, ktorí majú čisté srdce. Dobre budú na tom tí, ktorí majú spravedlivé srdce, které přimuli ode mě, které znají mě, které chodí se mnou, které se nepretvarujú, ale žijú. A vieš, a toto je dôležité, aby sme sa nepretvarovali, aké máme krásne obleky alebo kázanie, ale ako skutočne žijeme. A hovorí Pán Ježiš, dobre bude tým, ktorí takto žijú. Lebo oni uzří Boha. A ja nechcem vidieť, opravdu ja nechcem vidieť Adama, Izaka, Jakoba, Abrahama. OK, som vďačný za nich. Mám je rád, opravdu som vďačný za nich. Ale ja chci vidieť Ježiša Krista. Keď pôjdem odtiaľto domu, tak vieš čo, chcem vidieť Ježiša Krista. Abrahama, OK, sláva Bohu. Som vďačný za môjho priateľa, za Davida, že sa teším na ňo. Amen, je to dobre. Sú veľmi poženaní ľudia, ktorí už sú tam. Amen. Ale ja sa teším na Otca. Ja sa teším na Otca. Aj keď sú tam predo mnou možno mnohé milióny ľudí, ale ja sa teším na Otca. On hovorí, blahoslavení sú tí, dobre sú tým, ktorí majú čisté srdce, lebo oni uvidia Boha. Koho uvidím? Boha. A ja nechcem vidieť seba, Adama, alebo Izaka, alebo Jakoba. Ja chci vidieť Boha. Prečo? Lebo keď poznám Boha a uvidím Boha, tak vieš, čo uvidím? Uvidím niečo, čo skutočne realizuje sa v mojom živote a toto je pravda. Ešte mám takové tajemství, ktoré musím prezradiť, ale Ježiša Krista môže vidieť už teraz. Kde slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. A to slovo prebývalo medzi nami. To slovo je mocné. To slovo je silné. Amen. To slovo je mocné. Silné Božie slovo. Halleluja, poslúchaj. Amen, je dobré. Amen, je úžasné. Řeknu ti takovou věc. Je dobré, že víme, máme sa modliť, máme čítať Bibliu, máme robiť veci, ktoré sú správne, chodiť do zboru. Amen. Amen, viem to, že to je správna vec. Teraz som o tom pred chvíľočkou kázal. Ale čo je skutečné, živé, mocné, je toto. Ani služba,
ani služba tak není reálne ešte skutečná, jak je toto. Protože i žádná služba, které není Boží slovo, tak není služba. Jenom skrze toto, skrze Boží slovo je služba mocná. Bez Božího slova, bez pravdy, bez Ducha Svatého služba není. To je jenom náboženství, které si môžeme vymysleť každý druhý deň. A to vede jenom k zániku. Ale keď je tam slovo Božie, to znamená Ježiš Kristus. Protože nemusím ináč, nemôžem ináč, ale musím tak, jak to je. Slovo je Kristus. A keď je tam Ježiš s náma, tak potom vieš, už to není jenom normálna služba. To už není jenom normálna služba, ale niečo, co je navíc, niečo, co je vznešenejšie a cenejšie. Prečo? Lebo Ježiš je s náma. Jeho slovo nám zaručuje a zasľúbil takto. Keď budete niekde 2 alebo 3, uprostred nich budem ja. Toto záruku mám. Toto svedectvo od Ježiša mám. Túto pravdu mám v sebe a Duch Svatý potvrdzuje a potom Duch Svatý ukazuje a zároveň nás aj učí takto. Beda ti, keď budeš ospravedlnený spravedlivého s podplatkom. Nevadí. Veľa služebníci sa naučili sorry, že tak musím povedať, veľa služebníci sa naučili mávnuť na hriech. A ja mám za to, že toto je špatné. Veľa služebníci si omlúvajú hriech takto. Mám pokánie, mám milosť pokánie, ty nie si môj sudca. Máš pravdu, amen, nie som tvoj sudca, pretože jediný sudca je Kristus. 3. verš je napsáno takto. Mne tedy pramalo náleží na tom, súdite-li mne, vy nebo jakýmkoľvek lidský súd, vždyť ani ja nejsem soudcem sám nad sebou. A ničeho si nejsem sice viedom, tím však ešte nejsem ospravedlnený, neboť mým soudcem je Pán. Takže pozri sa, aká je tu realita, aká je to skutečnosť. 4. verš opakujem. Ničeho si nejsem sice viedom, tím však ešte nejsem ospravedlnen, neboť mým soudcem je Pán. Apoštol Pavol mluví o tým. Nemluvím to ja, nemluví to niekto iný. Veríme, že to je vdechnuté skrze Boží slovo, to slovo. A apoštol Pavol mluví tady toto. Nejsem si ničoho viedom. To znamená, že nevedel o nejakom hriechu. A přesto povedal tady toto. Môj soudce je Pán. A jestli my víme o nejakém trvalém hriechu a hovoríme takto, nevadí, však čo mám robiť, nevadí. Už teď sme súzení. Už teď, ako keby sme byli osúzení, pretože hovoríme na hriech, nevadí. A keď niekto hrieši a my, aby sme mu ešte na to ukázali, tak ako apoštol Pavol urobil, že keď niekto vlastne hneď v tej ďalšej kapitole ešte povedal také slovo, tohoto človeka vidíte satanu. Ale my hovoríme, nevadí, to sú na vadinu. Tak co už s ním? Nevadí. Stalo sa. Možno si myslíš, že narážim na niekoho. Ne, ja mluvím o každém hriechu. Aj keď kúriš, to je hriech. Aj keď robíš čokoľvek, čo je není správne, tak každý hriech je hriech. Ale nenarážim na nikoho. To nie je moje parketa, aby som narážil přes kazateľnú. Ja nie som frajer ukazateľný. Protože ukazateľný každý je frajer, bo nikto mu nepovie nič. Ale v skutku je taká pravda. Nehovor na hriech dobre. Nauč sa hriešnikom nebyť kamarát. Nauč sa, miluj hriešniky, ale nerob ten hriech, ktorý on robí. Maj hriešnikom vztah do tej doby, pokiaľ chce Ježiša Krista. Pokiaľ nechce Ježiša Krista, nebuď s ním spolu, ani neseď s ním spolu. Mnoho služebníci myslia tady toto, však to nevadí, co? Však ešte tí, ktorí hriešia, tak vravia tady toto. Ty ma prečo chceš súdiť? Mňa bude súdiť Boh. No však jo, dá mňa do kuta a povie mi, ty ma nesúď, ty nie si Boh. Dá mňa do kuta a on bude ďalej hriešiť. Místo toho, aby ja by som povedal takto, jestli to nechceš zmeniť a jestli nechceš ty veci zmeniť, tak hovorí takto písmo, že nebudem s sebou sedieť, nebudem s sebou jesť a nebudem sa s sebou baviť. A nebudem s sebou sedieť u stolu. Jestli nechceš ty to zmeniť, tak ty ma do kúta nedávaj. V kúte máš byť ty si hriešil. Ale my sme sa naučili takto.
Si môj sudca? Nie si. Však jo, nesem sudca, pretože Pán je sudce. Dáš mne do kuta. A ty ďalej hrieš. Místo toho, aby som ťa napomenul. Místo toho, aby som ti řekl pravdu. Místo toho, aby som ťa privedol k pokaniu. Tak dobre, keď nehovoríš, že som sudca, tak som tvoj brat, tak poďme činiť pokanie. Veľa kresťanov, bratri, sestry, vieš čo, koketujú si s hriechom. Miesto toho, aby ho privedli k pokaniu, to hovoria mu bratře. A ja znám svoju Bibliu, že v mojej Biblii hovorí takto, že taký, ktorý hrieši a nechce činiť pokanie, nenazývajte ho ani bratom. Treba, ako som slúžil v Anglii, tak som niektorým bratrom zakázal nazývať Pakistanov ako svojich bratrov. Hovoríš si, prečo, že to sú takí ľudia? Ja som im zakázal. Oni uctívajú iného Boha. O mojom Bohu hovorí, že to je prorok, tak samo, jak je ich Boh Mohamed. Môj Boh nie je Mohamed. Môj Boh je král kráľov a pán pánov. Jeho Boh už sa nikdy nevráti, môj Boh sa vráti. Jestli on niečo uctieva, čo není toto, čo ja mluvím, tak vieš čo, aj sú to ľudia, perfektní ľudia, pracoval som s nima, opravdu úžasní sú to ľudia, môžeme ich mať rád, ale nesúhlasím s nima, že sú môj brat. Takže kresťan, keď nazýva hriešníka, ktorý uznal Pána a hovoríš takto, bratře, hovoríš na zlé, dobré. Protože v tom človeku, on prebýva v hriechu a ty ho nazývaš bratře, Pralamíro, ty si môj brat a on prebýva v hriechu a ty hovoríš na zlé, hovoríš dobre. Je dobre, že hovorím treba s bratrovi Andimu alebo pastorovi Jankovi bratře alebo bratrum. Bratře, amen. Ale keď viem, že si v vedomém hriechu, tak na zlé hovorím bratře? To bude niečo, že? To bude niečo. Taká je pravda. Tak jak mám nazývať ťa bratrom, keď si v trvalom hriechu? OK, keď učiníš pokanie, tak si môj brat. Ale keď si neučinil pokanie a nedáš si povedať, tak nemôžem ťa nazývať bratrom, prepáč. Musím nazvať veci pravými meny. Aké meno máš? Voláš sa Ďulka? Tak Ďulka. Voláš sa Belka? Tak Belka. Voláš sa Déžo? Tak Déžo. A nebudem ťa oslovovať bratře. Prečo ťa nebudem oslovovať bratře? Pretože zostávaš v trvalom hriechu. Nemôžem ťa oslovovať ani služebníkom, lebo nie si od správcu sa vyžiada to, aby boli verní. A keď si správca a nie si verný, nemôžem ťa oslovovať. Počkej, oj. Veľa služebníky, treba už bývalé služebníky a furt sú služebníky. Počúvaj sa, čo rozprávaš. Jednoducho, úplne jednoducho. Pastor, ktorý už nepastoruje, už nie je pastor, tak ho nenazývaj pastorem. Povedz mu Rudy. Tak mu povedz, už nie je pastor. Povedz mu Rudy. Keď pastoroval, už nepastoruje, je Rudy. Amen. Pokiaľ pastoruje, tak toto je potom slušné. Nazvaj veci pravým meni. Povedz mu pastor. Nehovor mu bratře a on zostáva v trvalom hriechu. Haleluja, ako keby sa nič nerobilo. Ja sa nechcem ani ospravedlniť za to, čo kážem. Vôbec sa neospravedlním. Ja len chcem ti ukázať, že písmo nás učí takto. Musíme nazvať veci pravými meni. Čo je černé, čo je biele, je biele. Nemôžeme hovoriť beda tomu, kto činí hriechy a hovoríme mu, OK, nevadí. Musíme povedať, beda ti, keď neučiníš pokanie, ideš do pekla. Čo tak pravdu povedať? Tak keď krádnem, tak čo, do neba pôjdem? Teď si predstav tady toto obrázko, Andy, ja som zlodej. A písmo hovorí, že žiadny zlodej nevedie do nebeského kráľovstva. A ty ma nazvaš pastor, pán ti žehnaj, možno za chvíľku sa budeš mať aj ma rád, a ja teba. A povieš mi, pán ti žehnaj, pastor. A kradnem. Ale vieš, že kradnem. Nemal by si jasné slovo povedať? Počkaj, ty zlodej jeden, počkej. Činíš pokanie? Nie? Tak počkaj, ako budeš zlodej.
A od zlodeja sa nič neočakáva, len čo? Kradnú. Všetci, bratia a sestry, schovajte si peňaženky, lebo tu je zlodej, aby je vám neukradol. No, tak to hovoriť pastorovi, však to by bolo úplne, co ti je? Hneď ze zboru ven, že? A co tak pastor ze zboru ven? Však to je jednoduché. Keby prišiel zlodej do zboru, tak ho nenechám vo zboru, aby ukradol púlku zboru, aby vzal zo zboru bedni, aparatúru, kytaru tady bratrovi, bubny, aby vzal a ja mu řeknu, nevadí, bratře, pán ti žehnaj, haleluja. Pán ti žehnaj, chceš ten mikrofon požiť, pán ti žehnaj. Tak ho zastavím, vyhodím ho. Abo ako to mám urobiť? No keby prišiel tu vzať kytaru, tak nechám mu vzať kytaru, nepoznáme človeka, príde a urobí, môžem si ju vziať domov, môžem si ju ukradnúť? A ja ti poviem, no tak, pán ti žehnaj, no tak co mám, no co? Jednoducho, počkaj, polož to dolu, není to tvoje, polož to dolu. Pozri sa, my veríme Ježiša, budem mu slúžiť o Ježišovi, že zomrel za ňo a tak ďalej, poviem mu jednoduché evangelium, poď, idem s tebou na kolena, budeme sa modliť. Nechceš na kolena? Tam sú dvere. V cirkvi musí byť jasno, keď príde do vašeho zhromaždenia, budú učiniť pokánie, alebo utečú. Už v prítomnosti Boží by mali utíkať. A keď nie, činiť pokánie. Toto je cirkev. Ja viem, že to je nemocnica. Amen, ja viem. Ale keď už 5 rokov chodí do nemocnice a furt tá samá diagnoza, furt zlodejs, furt klamaris, tak kána vla svoboda! Kedy sloboda príde? 5 rokov klamem? 6 rokov klamem? Kedy sloboda? Beda tomu človeku, ktorý mu hovorí o klamarovi, pán ti žehnaj. Hovoríš na zle? Dobre. Ty máš zvažovať slova. Ja musím, vieš čo, nazývať veci pravými meny. Nemôžem povedať, a teraz poviem, a to je každý, a nemôžem povedať svojmu pastorovi, pastor, keď môj pastor treba znasilnil niekoho. A poviem mu, ty z násilníku jeden. Nie je to peknejšie? Nie je to peknejšie? Hovoríš, ale takto by si nemal kázať. No ale taká pravda je. Naučíme sa rozprávať pravdu, veci pravými meny. Takže od dneška maj ma rád. Ja vás taký budem, a niektoré znám, takže už aj stejne som mal rád. Takže Pán vám poženaj, buďte poženaní a aby sme mohli potom reagovať na tom, tak tam, kde si, ja sa budem modliť. Ty môžeš so mnou opakovať doma a budem sa modliť a môžeme tak spoločne činiť pokánie. A keď vieš, že to slovo bylo k tebe, tak neváhaj, choď na kolena. Choď na kolena a možno ja poviem nejaké slova, ktoré ťa povedie k tomu, ale ty sám ešte vyznaj, čo je potreba. Pretože ja nemôžem činiť pokánie z toho, že som klamal, alebo že som krádol, alebo že som očama smolnil, alebo ja neviem, čo som robil, alebo pozeral som na pornografii, nemôžem z toho činiť pokánie, pretože potom ja by som tuto klamal. Pretože nemôžem povedať, Bože, odpusť mi, že som sa podíval na pornografiu a nedíval sa. Tak klamem, nie? A ja to nebudem robiť. Takže musíme tak, jak to je, keď ste ma pochopili, tak a keď nie, tak na budúci týždeň to vysvetlíme. Povedz se mnou. Drahý Ježiši Kriste, ďakujem ti za tvoju milosť, ktorú si mi dal, že som mohol počuť tvoje slovo, ako ma varuješ, ako ma upozorňuješ, aby som prestal s týma vecma, ktoré činím. Ježiš, ďakujem ti, že si dal svoj život a preto, aby ja som mal v tebe život. Prosím ťa, odpusť mi. Verím tomu, že si za mňa zomrel. Verím tomu, že si dal svoj život. Preto ťa žiadam, aby si ma očistil svojou svatou krvi. Vyznávam to, že ťa potrebujem. Potrebujem ťa v mojom živote. Vstup do môjho srdca, staň sa môjim pánom, aj kráľom môjho života. Odovzdávam sa do tvojich rukou. Pomôž mi, Duchu Svatý milovaný, aby som mohol v každom čase byť vedený tebou. Aby Duch Boží, tvoj duch ma upozorňoval pri každom mojom selhaní. Nechcem padať. Chcem kráčať s tebou. Ďakujem ti, Ježiš. Amen.
Pán vám poženej, buďte poženaní. Tak ako som povedal, na budúci týždeň budeme vo Spiskej a tam je možno asi na 30 alebo 40 ľudí, neviem presne. A dáme vedieť, pastor Janko dá vedieť konkrétnejšie potom, jak to bude. Takže cez týždeň sa stretneme s diakonama. Buďte poženaní, ať vás Bůh žehná na každom čase. Menejša. Amen.